трошки, як це трошки ближче. Добре? Ну, так це трошки в огні. Зараз і підклакні. Шагнете ту камеру? Маме ту, зме ту. Маме? Добре. Dobre, pani Zemanová, bolo to tesné v podstate 5 hlasov rozhovoru, ani z vášho klubu tu nie sú všetci poslanci, kolegovia odkazujú, že nielen na billboardoch a pri interrupciách sa bojuje za ženy. Myslím, že Boris Koláte má presne zrátane. Keď by sme tu boli aj všetci tí, ktorí sú momentálne v zahraničí, tak by to vysvetlené s vami dopadlo presne tak ako teraz. Keď si pozriete výkon hlasovania, tak sa tu štvrtá nová koalícia, ktorá je jednoznačná. Je tu 100% neúčasť poslancov Smeru, ako aj 100% neúčasť poslancov Republiky. Takže tu navidíte, aká tá dohoda funguje. Tých 5 vašich poslancov má pracovné povinnosti alebo dovolenky? Jeden je chorý, ďalší na zahraničnej pracovnej ceste, ďalší sú v zahraničí. Nepýtala som sa, či sú na dovolenke, ale alebo akého dôvodu sú v zahraničí, ako sú v zahraničí, nestihli sa vrátiť do dnešného hlasovania. Čiže máme očakávať, že ani zajtra nebude tá schôdza uznášania schopná? Ja som, ako som povedala, Boris Kolár vie to teda do 76, takže má to dohodnuté s tými poslancami, ktorí sa akože zaprezentujú, lebo vedeme tak, že tí 76 nevidie. Mohli ste si všimnúť aj poslanecký klub Hlasu, kde teda sa zaprezentovali dvaja, ale ani ďalšia noha tam nebola, takže je to presne spočítané. Čo sa týka... Je to hamba. Čo sa týka tých vyjadrení Borisa Kolára pred odvolávaním samotným, on sa teda v zásade akýmsi spôsobom ospravedlnil, dajme tomu, že nám, že naozaj teda by ich nemal nikto týrať, ale podobne hovorí aj o ochrane detí. No, ja si myslím, že má teraz ešte šancu do zajtra ráno odstúpiť, prijať to osobné, to spoločenské zodpovednosť za svoje výroky, pretože týmito svojimi výrokmi vlastne podnecuje alebo legitimizuje domáce násilie a to je z tohto celého ďaleko najhoršie. Uvidíme ešte, ako sa vyvinie situácia v tej spolupráci so Siskou. Ešte, ja keď som mohla spýtať, bolo tu pred chvíľou poslanci z demokratov hovorili, že proti násiliu na ženách sa nebojuje na billboardoch. Násilie na ženách sa nesmie páchať žiadom ani na ženách, ani žiadne iné domáce násilie nesmie byť páchané. A to je ako jednoznačné a do týmto si všetci stojíme. Poslanecký klub je 100% jednotný. Všetci prítomní poslanci hlasujú za odvolanie, príde k takémuto odvolaniu. To znamená, tí, čo tu budú prítomní, budú hlasovať za, ale aj tí, ktorí uvidíme, ako to bude zajtra, pokiaľ sa nám podarí prísť, tak aj tie vyhlasenia. Oni asi narážajú na to, že jednoducho treba konať a robiť činy, nielen to dávať na billboardy. A jeden z činov je, že keď sa odvoláva predseda parlamentu, ktorý sa verejne priznal, že zbil svoju partnerku, tak to proste treba byť. Ja si myslím, že tu na prvom rade toto nie je politická záležitosť Borisa Kolára, je to celospoločenská absurdná jeho neschopnosť prijať osobné rozhodnutie pri takýchto dôležitých veciach a treba pomenovávať tento veľmi nepríjemný jav v slovenskej spoločnosti, ktorý vyplýva, dá sa povedať, aj z tej historickej nejakej danosti, tej konzervatívnej spoločnosti, kde žena vždy bola tak podriadená. Nakoniec, keď si pozrieme hlasovanie, co to pozorujeme, že ani pani Záborská sa nezapriežakovala, hoci v plene sedela. Ste úplne odišli z tej otázky. Ja si pýtam, že keď to je taká priorita, že si ju dáte na billboardy, prečo tu nie ste vy a nie ostatní? Ja som tu a všetci tí, ktorí mohli prísť, sú prítomní. Klub poslanecký je 100% jednotný a stojíme na odvolá za tým, aby Boris Kolár odstúpil v prvom rade a neodstúpi, tak všetci budeme na svoje tady odvolanie. Vylúčuje toto Borisa Kolára z možným provolovnej koaličnej spolupráce s vami? Ja si myslím, že jeho osobná integrita je samozrejme jedna záležitosť a politická budúcnosť budúcich koalícií je druhá vec. My robíme všetko preto, aby sme ustali vo voľbách, aby náš výsledok bol taký, aby sme si mohli pohodlne vybrať svojho koaličného partnera na základe hodnot a programu. To áno, nie je otázka. Áno, či nie? Čo sa týka vylučovania z povolebnej spolupráce, veľakrát vám bolo predostreté, že takúto vylúčenie môže prijať iba kongres.
momentálne platí platné uznesenie kongresu, ktorý vylúčil stranu Smer, LSNS a SNS. Všetko ostatné bude následne po voľbách. Je celkom možné, že bude aj nejaký mimoriadny kongres v prípade, že by došlo k nejakým neočakávaným posunom až neočakávaným číslam alebo tým zostavám, ktoré prinesie po voľbách zostáva v parlamente, takže bude sa to riešiť určite po voľbách, ale my robíme všetko preto, aby sme voľby vyhrali, a keď nie, že vyhrali, alebo uspeli tak, aby sme boli vo vláde a rozdávali my tie karty, čo sa týkalo povolebnej spolupráce. Ďakujem. A môžeme ešte k inej téme si vás? Áno.